pre trigger kábel zo spúšte vlastne. Vzadu máme konektor, jack. Pripojíme do foťáku. Spúšť nám normálne funguje. Zaostruje. A fotí, hej. Funguje to aj na sekačku. Takže teraz si ukážeme, ako túto prerobenú spúšť použiť ako pre trigger kábel. Zoberieme Pocket Wizard. Nasujeme na foťák. Klasický kábel, jack a tu je mini, menší jack. Dáme do Pocket Wizardu. A do spúšte, hej. Zoberieme druhý Pocket Wizard. Máme ho vlastne zapnutý na ten istý kanál. Nič nemeníme, ako keby tam máme blesk. Tento kábel vlastne pre trigger, tá spúšť nám robí to, že foťák vlastne stále zaostruje. Čiže nikdy sa nedostane do sleep mode režimu a môžeme vlastne hocikedy fotiť. A vždycky budeme mať fotky ostré, lebo foťák zaostruje. Tento spôsob môžeme použiť aj kebyže máme tento Pocket Wizard na druhom foťáku. By sme vlastne odpalovali jeden foťák pomocou druhého, čo je veľmi dobre použiteľné pri športe. Dá sa to veľmi dobre použiť pri autoportrétoch. Máme klasicky nastavené, na Pocket Wizarde dáme iba Transmit Mode Remote, kanál necháme ako je. Tento Pocket Wizard, ktorý budem vlastne držať v ruke, je tiež klasický ten istý kanál, čiže dvojka a Transmit Mode bot. Na blesku dáme remote a o jeden kanál nižšie, čiže ak máme dvojku, tak dáme trojku. Veľmi jednoduché, ak máme kanál 4, tak hodíme kanál 1. Zapneme blesk, pripojíme káble a môžeme spojiť. Ako vidíme, foťák nám stále zaostruje a fotíme krásne s bleskom. Funguje nám odpaľovanie aj synchronizácia s bleskom. Samozrejme, toto všetko funguje aj na sekačku.